Ako možno zhrnúť vieru v Najsvätejšiu Trojicu? Trojjediný Boh je jeden z pohľadu jednej božskej podstaty a z pohľadu osôb sú v ňom tri osoby. Čo si predstavujeme pod pojmom podstata a čo pod pojmom osoba? Pod pojmom podstata rozumieme to, čím niečo je. Pavol je ľudská bytosť, je vzpriamený a dokáže rozmýšľať. To je jeho podstata. Zuzka je tiež človek, tiež je vzpriamená a tiež dokáže myslieť. Pavol a Zuzka sú obaja ľudské bytosti. Majú rovnakú ľudskú podstatu. Nemajú ju spoločnú, ale každý z nich je príkladom tejto podstaty. Sú to dve rôzne individuality, dve osoby. Zjednodušene môžeme povedať, že podstata opisuje, čím sú, kým osoba opisuje, kým sú. V Bohu je jedna božská podstata a sú v ňom tri osoby. Ale nepodobá sa to na predchádzajúci príklad s dvoma ľuďmi. V Bohu nie sú tri individuality, traja bohovia, z ktorých všetci sú príkladmi tejto božskej podstaty. Tri božské osoby majú spoločnú podstatu. Čo to teda všetko znamená? Otec, Syn a Duch Svätý sú Boh. Všetci traja spolu sú jedným božským bytím, Najsvätejšia Trojica. Zároveň však Otec nie je Syn, Syn nie je Duch Svätý a Duch Svätý nie je Otec. Čo sa týka ich osobností, sú odlišní. A základom odlíšenia týchto troch božských osôb sú ich vzájomné vzťahy. Boh Otec je pôvodca. Syn je jednorodeným synom Otca a jeho dokonalým obrazom. Duch vychádza z Otca i Syna. Alebo môžeme povedať aj, Duch vychádza z Otca skrze Syna. Teda to, čo ich od seba navzájom odlišuje, sú len ich vzájomné vzťahy. Splodenie Syna a príchod Ducha Svätého sa v Najsvätejšej Trojici neuskutočnilo pred dávnymi vekmi, ale tak je to od večnosti. Môžeme tiež povedať, že Boh je nemenný, ale dynamickým, nestatickým spôsobom. Tento diagram je súhrnom ústredných aspektov kresťanskej viery v Najsvätejšiu Trojicu. Ale nepredstavujte si prosím Boha ako trojuholník s kruhmi a šípkami.